češtinou. Ja som tu za schizofrenikou, jo? Pretože prežil som 12 rokov v klasickej reklame u oldschoolových médií, ako bola televízia, rozhlas a podobne. Potom som pracoval v online ako jeden z prvých, keď sme tu zakladali interaktívnu agentúru v roku 2000. A dneska striedavo sedím na strane klienta a na strane agentúry. A dôvod, prečo som sa nechal upecať Alešom Miklíkom na toto vystúpenie, napriek tomu, že nevystupujem obvykle, tak jednak bolo to, že už ma uhováral niekoľko rokov, ale jednak kvôli tomu, že aby som vám vniesol trochu, ako by som to povedal, drzosti do toho rozradosteného online života. Dúfam, že budem mačkať správne veci. Takže máte poslednú šancu zdrhnúť, než nastanú ťažké veci, pretože budem tvrdiť, že často ľudia zastupujúci online pozerajú do teleskopu z nesprávnej strany. Položím vám záľubnú otázku, či fakt sa dá angažovať. Hovorím o engagemente, keby niekto nechápal, pretože často sa nepoužívajú tie správne slova v našich jazykoch. Do akej miery sa sociálne siete a reálny svet líšia? Ľudia na 50 sú tržný klondajk, ktorého si tu nikto nevšíma. Televízia není mŕtvá. A chytrým telefónom ešte niečo chýba. No. Ja cez to celkom poletím, je tam pomerne hodne čísel, sú z rôznych zdrojov, tie zdroje máte uvedené potom v tej prezentácii. Ale keď chodíte za zadávateľmi reklamy, teda za zadávateľmi, tak určite občas máte pocit, že tam sedí nejaký takýto troglodit. A tí trogloditi, treba z môjho typu, si potom posielajú maily a statusy razenia. Zase mi sem prišla tlupa mesiášu a zjevili mi kolo. No. Akože niečo nového, akože teraz už sú všetci na Facebooku a už tam musíte byť a podobne. Takže ja vám trošku objasním optiku toho troglodita. Ja som tu za old school dneska. Napriek tomu, že sám veľakrát robím opak. Takže špatný konec. V prvom rade, v momente, keď začnete tvrdiť takému klientovi, že to, že existuje nejaký komunikačný kanál, zakladá potrebu cez neho komunikovať, tak už to samé je špatne. Hľadajte iné argumenty. No. Vždycky som provokoval ľudí tým, že som tvrdil, že firmy nepotrebujú weby koncom 90. rokov. Nepotrebujú weby. Potrebovali vždycky a potrebujú stále to samé, potrebujú komunikovať. Tam to začína a tam to končí. Značky tvoria primárne vlastnosti produktov a služieb, ne tetovanie. Nechcel som rovno povedať branding, pretože branding je v skutočnosti, brand je takéto vypalovacie železo, ktorým sa značkoval dobytok pôvodne. Takže ono niečo s týmto má spoločného, ale veľakrát sa rozpráva o brandoch a o brandingu a podobne, ale nikto sa nezaoberá tým, čo to je za produkt, pre koho bol dizajnovaný, akým spôsobom sa distribuuje, jaký má vlastne zadávateľ s ním úmysly a podobne. Ak veríte, že iPod, alebo iPhone, alebo Windows vytvoril marketing, tak si to ešte raz premyslíte. Výber komunikačných prostriedkov určuje trh. O čom je táto podivná veta? V prvom rade o tom, že pokiaľ ten trh nemá záujem o ten výrobok, alebo ten výrobok ide mimo mysl, tak ho samozrejme nemôžete predať ani pri tej najlepšej komunikácii. Česť výnimka. Jediné, kde to môžete spraviť týmto koncom, to znamená, najprv si vymyslíte nejaký veselý brand, a teda značku, urobíte si okolo toho nejakú komunikáciu a podobne, sú v princípe len produkty, ktoré majú nízku, kde je veľmi ťažké rozoznať užitnú hodnotu. Keď urobíte slepý test s pivami, prídete na to, že 80-90% značiek tí ľudia v skutočnosti nepoznajú, neodlíšia jednu od druhej. Čo znamená, že celá tá užitá hodnota okolo toho piva stojí na značke. Ale prosím vás pekne, pokiaľ sú to není cigarety, čo už stejne nemôžete moc, alkohol, móda, ešte by som mohol pridať
niekoľko ďalších, tak prosím vás pekne, nefunguje to tak, že môžete začať budovať nejakú myšlienkovú konštrukciu okolo značky samotnej, pokiaľ sa nezačnete zaoberať tým, ako funguje na trhu. Tak, a teraz vám položím záľudnú otázku. Ja znovu sa priznávam k svojej misii, že som vás sem prišiel provokovať, pretože pripomínam, že prídu za vami tá skupina mesiášov a povedia vám, angažujete tých zákazníkov a oni potom za vás položia život a už nebudú kupovať nič iného. Ja? Prosím vás, skúste si to predstaviť. Ja som štípol manželke, ktorá je stratég v úplne inej oblasti. Jednu štatistiku, ktorá je síce staršia, ale stále platná. A síce, jeden český nákup v hypermarkete má zhruba 150 až 200 položiek. Jeden. Predstavte si. Dobre, vylúčme rohlíky, okurky, kvieták. Ešte stále vám zostane minimálne 100 brandov, pre ktoré by ste sa mali angažovať. Jogurtom počínajúc a kakničkou do záchoda končiac. Naviac, v skutočnosti plánovaných položiek, to znamená takých, akože viem, že idem pre kalgón, idem pre persil, je v skutočnosti necelá tretina. Obecne plánovaných, to znamená, potrebujem kúpiť minerálku a je mi srdečne jedno, či nakoniec skončí u mňa korunní, alebo dobrá voda, alebo niečo podobného. Je ďalšia tretina. Impulzívnych položiek, ktoré som vôbec nemal naplánované a kúpil som ich napriek tomu, že som ich nechcel, je v priemere zase ďalšia jedna tretina. Áno? A náhradných nákupov, to znamená, nedostal som tú svoju značku, kúpil som niečo iného, sú 2%, alebo kúpim substitút. Napríklad miesto mydla Fasy kúpim mydlo z jeleného. Takže, keď sa pozriete na tento obrázok, predstavte si, že ste marketér, ktorý robí v rýchloobrátkovom zboží a vy teraz prídete a poviete, to oni vás budú sledovať a oni to potom budú šíriť ďalej. Prosím vás, úprimne povedané, kedy naposledy ste sa bavili o značke jogurtu na Facebooku? Potom sa so mnou nedá baviť. 4 rokov se mnou o značke jogurtu? Takže toto je jedna z vecí, na ktorú by ste mali byť pripravení odpovedať. To znamená, prečo práve táto značka, prečo si myslíte, akou mechanikou to chcete dosiahnuť, že niečo dosiahnete cez sociálne siete napríklad. K tomu sa pridružuje ešte jeden jav, ktorý není veľa ľuďom s online jasný ohľadne značiek. My sme promiskuitne loajálni. Úprimne povedané, keď nedostanem kúpiť ten kalgón do tej myčky, tak kúpim somat. Ako nezabijem sa kvôli tomu. Je to len preferencia, ktorú vlastne ani neviete zdôvodniť. Keď prednášam občas, tak robím vám taký test, kde predvádzam ľuďom, akým spôsobom fungujú značky. Keď poviem ľuďom, dám im príklad, predstavte si, že tu stojí vonku pred dverami 12 dílerov aut, vy ste všetci vyhrali po 100 miliónov korún v lotérii, a môžete si vybrať akékoľvek auto, ktoré chcete. Ktorého dílera si zavoláte. A teraz padajú značky, ale potom príde nalámanie chleba, ja sa spýtam, a prečo zrovna toto? A prídete na to, že auto, ktoré je navýsost technický produkt, dozviete sa, no ako keď s tým prijete, tak to ste ako už niekto, ne? Hej? Alebo Volvo to je takovéto bezpečné. Jo? Čož dávno není pravda, pretože v skutočnosti Renault preskočil Volvo v bezpečnosti už asi niekedy v roku 2004. Čiže sú to veľmi vágne kategórie, veľmi vágne dôvody. Schválne som vybral módu, aby ma niekto nemohol podozrievať, že keby som vybral technický produkt, že som nejakým spôsobom nadržoval svojej striktnej logike. Všimnite si tu prosím vás pekne jednu vec. Toto je veľmi jednoduché schéma, pochádza to z Nielsenu, ktorý vo Veľkej Británii má panel, kde to je veľmi dôležité povedať, kde zákazníci zadávajú svoje reálne kúpy, to znamená to, čo reálne kúpili. Áno? A teraz tu sa bavíme o športových značkách, všimnite si, že tí, ktorí preferujú Adidas, toto sú percentá v tých riadkoch, áno? Kúpili naozaj zo 68% Adidas, ale kúpili aj Nike, kúpili aj Reebok a tak ďalej. Pretože nie sme striktne orientovaní na jednu značku. V čom je rozdiel? V čom je rozdiel medzi veľkými a malými značkami?
Všimnite si, že Adidas má dostatok gravitácie na to, aby pritiahol zákazníkov iných značiek. Preto je najväčší a preto má najväčší podiel na trhu. Takže keď budete rozprávať na budúce o ambasádoroch, áno, akože to sú tí, ktorí potom už nikdy nič nekúpia a už nikdy ich nenapadne. Pozor, pozor. Pripomínam, že teraz vám tu hrám toho orangutana stále a môžete naraziť na niekoho, kto tieto veci pozná. Čistá lojalita je chiméra. Áno. Aj keď sa pozeráte z tej druhej strany teleskopu, to znamená, sme hovorili, že tieto značky sa dajú budovať teoreticky zhora. A potom znie otázka, angažovanie pre jednu, pre dve, keď už viete, že nejaká značka je veľká. Jaká bude rola vás ako druhého v rade? Predstavte si, že je najväčší, pokiaľ viem, tak Vodafone má najväčšie stránky zo všetkých troch operátorov, s najväčším počtom fanúšikov. Jakú budete hrať rolu, keď budete T-Mobile a druhý v rade? V súvislosti s týmto. Všimnite si jednu vec, prosím vás. Tá celková lojalita, keď sa pozriete na tú diagonálu tej vlastnej značke, moc nevariuje. Tam je rozdiel 5-6%. To znamená, tá súdržnosť tých väčšinových užívateľov je zhruba rovnaká. A znovu sa vraciam k tej otázke, čo s tými stovkami položiek, čo nakupujeme ročne. Pretože my sme hovorili o jednom nákupe, že obsahuje 150 až 200 položiek. V Globuse je to viac, je to myslím 230. Ale v skutočnosti vaša domácnosť sa dneska skladá z tisícov položiek. No. Viete si predstaviť, že sa budete angažovať pre každú jednu z tých tisícov položiek? Povedzme si, že to bude 3000, aby sa nám to ľahko počítalo. Tak ale máte čo robiť celý mesiac, že? Vydelte si to 30, máte čo sledovať. Toto je môj obľúbený graf. Keď sme sa tu pred chvíľočkou zasmiali nad tým, že v Turecku je viac facebookových účtov než obyvateľov, tak si nemyslíte. Toto sú úplne čerstvé dáta, jak zo štatistického úradu, tak už sa nevolajú, social bakers sa už volajú. Včera som ich tam odtiaľ stiahol, musím povedať, lebo nejaké iné dáta sa zmenili, tak som musel aj tak vedovať. Keď sa pozriete, tak toto sú absolútne čísla, áno? To znamená 200 000, to sú reálni ľudia a reálne účty. Prosím vás, u týchto dvoch kategórií je 8% viac účtov než fyzických ľudí v Českej republike s internetovým pripojením. Tieto dve kategórie už sú v tom smere. Čo je horšie u Facebooku z hľadiska marketingového je toto. To je neskutočná asymetria, ktorá v momente, kedy máte cieľové skupiny pre svoje produkty určené výrazne širšie než medzi mladými, tak toto je prúšvih. Tým nechcem povedať, že by to nemohlo fungovať. Práve naopak, v princípe máte dosť veľkú šancu v túto chvíľu, že v týchto malých skupinách, tých early adopterov v týchto vekových skupinách získate loajálnejších ambasádorov, než by ste získali v tých masových spodných. Lenže nemôžete v tomto prípade prísť za niekým od toho zadávateľa a povedať mu, to je šľupka, to vyriešime. Nie bez kombinácie s klasickými médiami, prosím vás. K tomu sa za chvíľočku dostane. Tak, Klondike. Keby ma nejakí dôchodcovia videli, tak ma zabijú. Ja som tu za schizofrenikou aj tak, pretože mám 49 čerstvo, takže ja som ešte není v tej 50+, ale už len chvíľka mi chýba. Toto je veľmi jednoduchá štatistika, ktorú si môžete vypočítať na Českom štatistickom úrade. Sa uverejňuje štatistika príjmov a výdavkov českých domácností. Počíta sa na jednotlivých členov domácnosti, to znamená, keď sú tam dospelé deti v domácnosti, tak sa ich príjmy pripočítavajú do príjmov celej domácnosti, aby bolo jasno. Takže, keď sa pozriete, toto sú prosím vás pekne domácnosti ľudí do 29 rokov. Vidíte, že tie domácnosti robia veľmi malý obrat. Vysvetlím. To červené sú náklady na potraviny, to modré je prúmyslové zboží a to žlté sú, no to bolo pôvodne zelené, sú služby. To, o čom sa bavíme, je, keď sa pozriete do štátneho rozpočtu českého, tak vidíte na to, že spotreba domácností tu tvorí 1,8 biliónu korún ročne, približne.
Keď z toho odpočítate poplatky a podobne, niektoré nespotrebné náklady, kde je rekonštrukcia bytov a podobné záležitosti, nakoniec veľmi ľahko prídete na to, kde sú peniaze, ktoré v skutočnosti tečú tým trhom. Áno? Takže vidíte, že tieto tri kategórie sú bez debaty dôležité. Pripomínam, že Facebook máme takto nejak, áno? A to najväčšie prekvapenie je tu. Pripomínam, že toto sú reálne výdavky. Ono je v tom jednoduchá aritmetika, jednoduchý aritmetický trik. Priemerný vek dožitia je zhruba 76 rokov u mužov, ak si správne spomíname, niečo okolo 80-ky u žien. A 60 plus sú dneska 2 desiatky rokov. To znamená, že je výrazne početnejšia tá skupina. No. Ale až na budúce budete mať ten pocit, akože dôchodci, no čo by sme sa nimi už zaoberali, ako tí už sú skoro mŕtvi a podobne. Bacha na nich, pretože sú... Vy sa smejete, ja viem, vy ste si predstavili niekoho mávajúceho paličkou, ale berte to tak, že my, čo sa hrabeme v grafoch občas tak dosť intenzívne, tak ja som mal na mysli to, že bacha na nich, pretože v skutočnosti, spomeňte si, keď vám je okolo 40-ky, spomeňte si, to sú vaši rodičia. Máte pocit, že sú to nejakí bezmocní páprdovia, ktorí musíte vodiť za ručičku cez ulicu? To predsa není pravda. Áno. Pripomínam, že tieto vekové skupiny sú najrýchlejšie rastúcimi užívateľmi jak internetu, tak sociálnych služieb. Nezabudnite, že tá generácia, ktorá teraz prichádza do dôchodku, je už tá, ktorá pracovala v práci s internetom. Takže sa začnú diať veci. Kedysi v 90. rokoch, keď sme plánovali prvé kampane, tak tu bola jedna zvláštnosť, ktorú spôsobila revolúcia. Že v zásade niekde tu do tej 40-ky sme mali neustále rastúce príjmy, aj individuálne, aj v domácnostiach. A po tej zhruba 40-ke, 50-ke bol prudký prepad a toto bola naozaj najchudobnejšia časť spoločnosti, z jednoduchého dôvodu, pretrhnuté kariéry. Áno, tí ľudia celý život na niečom pracovali a tak ďalej, teraz kopa tých podnikov zanikla a podobne. To už nie je pravda. Začnite o týchto skupinách rozmýšľať iným spôsobom. A teď tú pohádku o mŕtvej televízii. Ja milujem niektoré čísla, pretože sa neustále opakujú, všetci si ich posielajú. Dando Čekal ich obvykle prinesie a všetci ostatní potom ešte týždeň opisujú tie isté čísla. Ale a jedno z nich je, pozrite sa, aký krásny reach majú online videá. Vidíte to? Mesačný zásah amerických užívateľov v tisícoch. Preto sú americkí chudáci, pretože to druhé číslo nemám české. Ano. A všimnite si prosím vás pekne ten reach u sledovania videa na počítači. No. A teraz čítať akože 70% Američanov sleduje videa na počítači, no ja sleduje. A teraz si to preložíme do času. Strávia 5 hodín sledovaním klasickej televízie a toto číslo neustále rastie. Pribudlo za posledný rok 22 minút naviac v mesačnom výkaze. Online video je tu 8 až 9 minút. Aha. Takže keď prídete za marketérom a poviete mu, Jožiš, to online video, my, keď tam dáme ten virál, tak vy budete taký slávny. Je úprimne povedané, vám položím, pokiaľ sedím na tej marketingovej stoličke, niekoľko dosť nepríjemných otázok. Ano? Takže pozor, prosím vás pekne na takéto vyjadrenia okolo toho. Sledujte tie čísla, oni rastú a upozorním vás pri tej príležitosti hlavne na rast mobilného videa. Ale k tomu sa za chvíľočku dostaneme, čo to je za prapodivné zviera. Ak by ste prepadli pocitu, že rozprávam o Američanoch a to predsa pre nás neplatí, lebo my sme pokrokoví a inteligentnejší a vôbec užitočnejší pre planétu, tak vás upozorňujem, že za posledných 5 rokov čas sledovania televízie stúpol aj v Českej republike o pol hodiny. A v túto chvíľu sme na 3,5 hodine. Jediné, čo nás delí od 5 hodín, je to, že nemáme 120 kanálov. Tak, toto som si vyťahol z jedného servera, všetky tie zdroje a podobne, pokiaľ nie sú na slade, sú v poznámkach.
Všimnite si prosím vás pekne tú svetlo-fialovú dieru, to sú aktuálne údaje, no? Uprostred Európy. To je pokrytie 3G signálom. Ja nie som zo dvojky, akože by ste ma mohli za to pochváliť, ale skôr z T-Mobile, lebo ten tvrdil, že 3G je nezmysel, že už pôjdu rovno do LTE. Takže, prosím vás pekne, v 60%, jak nás prednedávnom presvedčal riaditeľ Českého telekomunikačného úradu, že 60% populácie je pripojené, to je pravda. Majte ale, prosím vás pekne, na pamäti, že mobilné služby sú od toho mobilné, že sa predpokladá, že s tým mobilom pohybujete. To znamená, že keď vidíte z toho fialového flíčku tu tak ste dopozerali video na telefóne a keď idete rýchlejšie autom než 40-kou, tak vám prestanú chodiť aj Google Maps. Som nevedel, že to bude taká veselá mapa. Ona je veselá. Tu vás chcem upozorniť na jeden jav, ktorý nie je taký celkom jasný a zjavný. Tieto údaje, aj tie predchádzajúce dve tabulky, pochádzali z Nielsenovskej štúdie, ktorú robia v Spojených štátoch amerických, myslím, že od roku 2007. Pôvodne sa volala 3-screen report. Išlo o počítačovú obrazovku, televíznu obrazovku a mobilnú obrazovku. Teraz sa to volá nejak inak. Zase nájdete to v zdrojoch. A toto je údaj, prosím vás pekne, čo robia ľudia, keď si hrajú s nejakým mobilným zariadením pri televízore, o tom multitaskingu. A tu sa prvýkrát dozvedáme, čo v reále robia. Chcem vás upozorniť na to, že v princípe tu sú veci priamo spojené s televíznou reklamou a s výrobkami. Ano. Takže neberte to tak celkom na ľahkú váhu, lebo mal som tu málo času, tým som nechcel povedať, že by som chcel prednášať na túto tému nejak zrovna dlhšie, lebo som sa aj trochu bál, viete, akože prídete na internetové fórum a začnete rozprávať o tom, že televízia není mŕtva, tak sa vám môže stať všeličo. Takže, ale keby sme išli do hĺbky, tak by sme prišli na to, že ľudia sa chcú nechať rušiť reklamou, vás upozorňujem. A ne, že ne. Reklama je jediná vec, ktorá dokáže prinášať zadarmo obsah. Ano? S čím teraz internet bojuje a bude bojovať stále viac. A v Spojených štátoch amerických, kde je kopa služieb, ako je TiVo a podobne, kde je time shifting podobný, ako máte na DVD rekordéroch, v skutočnosti, aj keď pozerajú zo záznamu, tie reklamy pretáča len 6% ľudí. Takže to, že vás konkrétne irituje tá reklama, nemôžete aproximovať na všetkých ľudí naokolo. No a hovorili sme ešte o chytrosti užívateľov, to nie je ani tak moc o chytrosti užívateľov, chcem vás len upozorniť na to. Toto sú rozdielne aplikácie, ktoré si sťahujú ľudia na Androide a na iPhone. Tým nechcem dehonestovať ani jednu platformu, prosím vás. Ja vám vysvetlím, prečo mi je to jedno. Jo, to je BlackBerry. Takže, len vás chcem upozorniť na to, prosím vás pekne, tým, že iPhone je jednoznačne v túto chvíľu lepší než povedzme 80% modelov, ktoré behajú pod Androidom pri sledovaní multimédií, pri browsení po sieti a podobne. Majte na pamäti pri návrhoch niečoho, áno? Že ne, že ty, manažer, máš Android a ja mám Android a tak urobíme Androidiu, prezentáciu alebo aplikáciu. Ale berte do úvahy to, aké sú preferencie tých jednotlivých platform. Zatiaľ sa veľmi líšia, pretože každá tá platforma má slabé miesta. Už tu padla Nokia, tak uvidíme, čo sa podarí z Windows 7, akým spôsobom to bude fungovať, ale moc by som sa netešil. Každopádne je treba sledovať tieto rebríčky, lebo to vám súčasne dáva aj prehľad o tom, aké sú preferované spôsoby použitia. Takže, keď nie ste fagidiot, tým som chcel naznačiť, že keď niekto nie je fagidiot, ale ježiš, som skoro povedal niečo iného, expert z online-ov, tak v prvom rade má neustále na pamäti, že marketingové komunikácie sú primárne o obchode, ne o komunikáciách. No? Ináč je to samohana. To je
Možnosti angažovanosti sú limitované. Z toho dôvodu, že nemôžeme sa angažovať fyzicky, psychicky a podobne so všetkými produktami, s ktorými prichádzame do styku a ktoré nakupujeme. Cieľom všetkých týchto snažení je vždycky ale reálna zmena chovania. To znamená, aj keď sa tí ľudia angažujú, než dojde na chovanie, prosím vás, tak ešte sa musia pohádať s manželkou, či pôjdu do obchodu, do ktorého obchodu pôjdu, potom vlezú do toho obchodu, potom je tam veľký impuls na niečo iného, kúpia inú značku, pripomínam len tretinu, nakúpia podľa plánu. A pokiaľ je potenciálny trh prevažne offline, je treba sa prispôsobiť. To znamená, tí, ktorí ste začali pracovať s onlineami, neignorujte offlineové médiá, naučte sa s nimi pracovať, jednoducho preto, že v túto chvíľu máte dosť tých nástrojov asymetrických v tých vekových kategóriách. A snažil som sa vám ukázať, že tie peniaze zrovna v tej spodnej časti neležia. Televízia je stále najsilnejším médiom a zatiaľ nič nenasvedčuje, že by sa to malo zmeniť. Televízie zdražujú svoje cenníky, prosím vás pekne. Pripomínam, že keď ste zákazníkom televízie, nakupujete priamo GRPs, nakupujete priamo zásah. Vyberete si skupinu a nakupujete zásah. A tá televízia púšťa ten spot toľkokrát, kým ho nedosiahnete. Áno. Pokiaľ nebudete mať takéto efektívne nástroje v rukách, prosím vás, tak sa nepokúšajte na Facebooku ani na inej sieti napísať niekde do blízkosti môjho profilu, že televízia je mŕtva. Pozor na technické pozadie mobilných platformiem, pretože tie určujú aj preferencie a spôsoby používania. Zatiaľ sú medzi nimi príliš veľké rozdiely. Amen. Předpokládám, že teď bude otázek hodně. Sexem se. Nechcete se nikdo zeptat Petra Levoviče? Já bych se bál taky.